Ak môžem, tak začal by som tým, že myslím, že všetci sme sa potešili, že škola a pán riaditeľ udelil riaditeľské voľno 17. novembra a v pondelok nejdete do školy. Ale nehovorím to preto, aby sme sa tešili z voľna. Ale hovorím to preto, že bol určitý dôvod, prečo sme sa rozhodli to voľno udeliť a vytvoriť tak priestor každému z nás, aj kolegov, ktorí sme skôr narodení, ale aj pre vás študentov, na to, aby sme možno v tomto čase, a nielen toho 17. začali trošku viac vnímať a reflektovať hodnoty, ktoré zo sebou priniesol 17. november, hodnoty slobody a demokracie, aby sme tak začali a vytvorili si priestor na reflektovanie nad tým, ako ja teraz dokážem a viem tieto hodnoty žiť. Videl som, že ste veľmi aktívni s kriedami a sme veľmi aktívni aj niektorí kolegovia. A veľmi sa mi páčila myšlienka, že niekde s kriedou napísané, že žiť tak, aby si sa nebal kriedy. A v niečom je tento priestor o tom, že ako chceme žiť, aby sme sa nielenže nebali kriedy, ale aby sme dokázali tie hodnoty slobody, demokracie my, 50-roční, 17, 16, 18, 20-roční žiť. A dá sa to dnes? Ako sa to dá? A aj dnešný deň je vlastne, alebo dnešný deň je práve o tom, že máme medzi sebou človeka, ktorý je s touto školou spätý veľmi dlho. A myslím si, že nie len s tým, ale aj so 17. novembrom a s hodnotami a revolúciou, ktorá vtedy bola, aktívne bol do nej včlenený a vďaka tomu aj teda Bilky, ja vnímam, že žije. A tak dovolte mi privítať medzi nami Daniela Butoru. Ja teda prvom rade to chcem zapnem mikrofón, to spolu sa zapínate, to prosím, ja ho zapnem. Daniel, tak ak by si sa mal 3 slovami na začiatok predstaviť, alebo 3 vetami, čo by si nám o sebe povedal? OK. Ja som prepájač rôznych prostredí v posledných rokoch, lebo som dušou ešte možno trošku stále študent, zároveň som bol 15 rokov v politickej žurnalistike a zároveň som 25 rokov vo vzdelávaní dospelých a zároveň som 25 rokov vo vzdelávaní mladých ľudí a prepájam teda prostredie biznisu, vzdelávania a do istej miery politiky. Hoci nie som aktívny politicky, ale politickej sfére. Ďakujem. A teda čas je vzácne, pôjdem priamo k veci a chcem s tebou, a viem, že niektorí máte aj pripravené otázky a chceme vám dať priestor na tie otázky, aby ste sa vedeli pýtať, ale teda v prvom rade ty a tvoje študentské časy sú späté so 17. novembrom a s revolúciou. Akým spôsobom a prečo? No tak mal som tú príležitosť, že som bol na vysokej škole. Teraz sme sa s Peťom Horvátom rozprávali, že on v tom čase bol na strednej, tretiak, ja som bol štvrták na vysokej. Tak povedané, keby som tam nebol, tak nie som spojený s udalosťami revolúcie, ale v tom čase, v 89. sa režim rúcal sa všade, dôležité je, že sa rúcal okolo. Oveľa skôr v iných krajinách, ako u nás, najmä v Poľsku a v Nemecku. A my sme mali tú výhodu, spätne videné, že sme boli práve v tom čase na vysokej škole. A nebol som úplne prvák, bol som trošku už starší, ja som ešte po gymnáziu rok pracoval, takže mal som povedzme 23 rokov, tak som 22-23. Takže bol som aj tak mentálne zrelší, už pripravený na to zohrať tam nejakú rolu. Čo to je to nejaká rola? Alebo čo ťa k tomu viedlo? Lebo nezohral si iba nejakú rolu nejakého poslucháča? No, v tom čase vlastne tú rolu zohrali dve skupiny ľudí, a čo je zaujímavé pre vás dneska. A to boli študenti, to znamená vysokoškolskí, najmä študenti, trošku aj stredoškoláci, ale hlavne vysokoškoláci. To bola jedna veľká skupina a druhá veľká skupina 30-tníci, 40-tníci. A teda to, čo sa historicky stalo, nedáva do detailov, že
po tom, čo sa stalo v Prahe, bola taká veľká policajná bitka, kde rozmlátili proste takú obrovskú demonštráciu policajti. Bolo to také fakt, že nechutné, ale to nebola posledná, bola to posledná v dlhom rade takýchto, ale táto bola také, že obzvlášť tvrdá. Išli fakt, že teda do krvi išli. A v tej chvíli sa niečo zlomilo a divadelníci a študenti v Prahe vyhlásili štrajk. A by som povedal, tam už to neboli, dneska je to normálne, ale v tom čase to bolo šokujúce, že sa nečakalo od mesiaca alebo týždne, alebo skoro ani dní, ale takmer iba hodiny, kým sa dostalo aj na Slovensku. Tak to bola tá kľúčová vec, že išli sme do štrajku. Išli ste do štrajku. A možno len taká zaujímavosť. Ako ste mohli ísť do štrajku tak rýchlo, keď neboli sociálne siete a Facebook? No, to je, dneska je to, akože tá izolácia bola veľká, ale mali sme rádio a mali sme televíziu. Televízia bola pod kontrolou komunistickou, ale rádio bolo to slobodné, ktoré vysielalo zo zahraničia. Teda Slobodná Európa, kde som potom neskôr aj pracoval, Hlas Ameriky, BBC v tom čase a ďalšie stanice. A cez tie rádia sme vedeli, čo sa stalo. Nevedeli sme to z našich médií, vedeli sme to z tých zahraničných médií. A keďže sme to vedeli, no tak sme sa ako keby ešte cez víkend podohadovali a v pondelok sme sa stretli. A ty si teraz takú fotku tu premietal. Môžem ju premietať. Toto sa dialo na mnohých teda vysokých školách a v tom čase, ale dialo sa to aj na toto, myslím, z tej najznámejšej slovenskej auly, to je aula teda Univerzity Komenského, teda Filozofickej a právnickej fakulty. A toto bolo zaujímavé, lebo v istej chvíli sme sa tam postavili, vidíte, že ten pohyb s tým mikrofonom mi zostal. Teda. Vidím, že máš mikrofón, tak ako áno. A tam boli vtedy neuveriteľné kreatúry, to boli dekani a rektori Univerzity Komenského. A oni boli veľmi často, to boli ľudia, ktorí boli často spojení so štátnou bezpečnosťou, ktorí mali svoje inštrukcie. A tam sa zišlo naraz veľa ľudí po tom masakri a oni mali inštrukcie, že treba sa už s tými študentami rozprávať, že sa to nemá ignorovať. A chceli komunikovať a pýtali sa, tak čo vás trápi? No, my máme špinavé internáty. No dobre, tak tá inštrukcia bola, poďme sa rozprávať o tom, ako urobiť, aby bol toaletný papier na záchodoch. Vtedy nebol toaletný papier na záchodoch. Niečo ako dneska v nemocnici. Tak poďme sa rozprávať o tom. A v tej chvíli, čo bolo kľúčové, že viacerí z nás povedali, my sa nejdeme rozprávať o tom, že či sú čisté kúpeľne na internátoch, my sa ideme rozprávať o zmene režimu. A na to oni vôbec neboli pripravení. A možno na také, aj sme sa bavili predtým, že poďme trošku hlbšie, že neostaneme na povrchu pri nejakých udalostiach, že prečo zmena režimu? Čo ten režim v 89. v čom, aký bol? Alebo predtým 89. No. To je zaujímavé, lebo on bol, hovoriť o zmene režimu bolo v niečom nepredstaviteľné, oveľa nepredstaviteľnejšie ako dnes, keď si predstavíte, že vám vadí to, čo sa deje na úrovni národnej politiky a že chcete s niečo spraviť. Ten režim bol krytý niekoľkými vrstvami moci. Políciou, ktorá mlátila ľudí, naozaj mlátila, boli tam ľudové milície, bola tam armáda, bola tam štátna bezpečnosť, ktorá vás volala na výsluchy. A za tým bol Sovietsky zväz, ktorý mal jadrové zbrane. To znamenalo, že ten režim bol z princípu neporaziteľný. Hej? Ešte raz, to je, že tam bola taká základná premisa, že ten režim sa nedá nikdy poraziť. Lebo za ním stojí jadrová veľmoc. A kľúčovými zmenami v tom čase bolo, že v Poľsku sa začalo pár mesiacov predtým dialóg, ktorý Sovietsky zväz dovolil, lebo bol vnútorne oslabený. A týždeň predtým, 9. novembra 89, my sa bavíme o 17. novembri, toto je, povedzme, že 20. 9. novembra v Berlíne študenti zobrali útokom Berlínsky múr, to ste o ňom počuli. A nezasiahla proti tomu ani polícia, ani sovietské vojska, ktoré boli v Berlíne, ktoré to mali v popise práce. A v tej chvíli sa zdalo, že prvýkrát sa dá baviť o zmene režimu. Lebo Sovietský zväz s jadrovými zbraniami povedal, že my za tým nebudeme stáť. Ten signál bol kľúčový. Nevedeli sme, ako zareaguje československý režim, lebo pár dní na to, asi 2 týždne po tomto, boli takéto demonštrácie v Bukurešti, v Rumunsku. A rumunskí komunisti na nich poslali vojsko.
a postrelali tam niekoľko sto ľudí. Normálne, ako, teda nielen do krvi, ale na smrť. Čiže aj tento scenár bol aj u nás, ale to bol iný scenár, akože je za tým neporaziteľný Sovietsky zväz. Hej, tak to bola historická chvíľa, keď Rusko bolo oslavené. Spätne videné, viete dneska, že Putin hovorí, že to bola najväčšia chyba, ktorú robili v dejinách. Najväčšia chyba, ktorú spravili, že pustili tento celý priestor, že ho uvoľnili v tom 89. 90. A v čom bol ten režim, okrem toho, že teda jadrová veľmoc za tým stojí a strach a nedá sa poraziť, v čom bol, keby, v čom spočívala jeho taká podstata, taká, kvôli ktorej ste to chceli zmeniť? A tak to je asi také, čo by ste asi vedeli povedať, nie? Na tú Peťovú otázku, čo by si povedal? Nepočul som otázku, hej? Ale si budem musieť naformulovať. Chutí. Dobre. No možno takým, poďme teda ďalej, že ten režim, ale že v niečom sa udialo, ste niečo teda zvládli, alebo ste začali ten prevrat, tie myšlenky. A moja otázka je, že keď ste do toho vstúpili, že či si do toho vstupoval, a či si už vedel, že vlastne kde chcete dôjsť, že ako si to prežívala možno ako študent? To bolo také, že vedeli a nevedeli, lebo nás akože z okolností na tomto obrázku tiež je niekoľko mojich parťákov a toto bola iba filozofická fakulta, vedľa boli právnici, tí boli predposratí v tom čase, tak tam sa nedialo nič, ale boli silné skupiny na Vysokej škole muzických umení, to bola najsilnejšia, a na strojníckej fakulte bolo a tak ďalej. Čiže na niektorých fakultách boli silné skupiny. Na prírodovedeckej fakulte. Asi najsilnejšia bola u nás a VŠMU. Ale ja by som nepovedal, že tam bolo my, v zmysle, že sme to mali vyrozprávané. Niektorí hovorili, no tak, aby bola väčšia sloboda. Ja som bol napríklad pomerne aktívny v tom čase v tzv. Skupinkách, to sa bolo, že tajná cirkev, to znamená, mali sme také stretnutia, sme robili také modlitebné a tak. A tak tam bola taká veľká túžba, aby bola náboženská sloboda. V tom čase ešte režim na to nebol pripravený, ani ten sovietský, zase oproti dnešku, kde túto urobil ten ústupok veľký. Ale inak tam iba niektorí z nás, ktorí sme boli viac tak politicky rozhľadení, sme viacej rozmýšľali o takej celkovej zmene režimu. Ja som sledoval, ešte raz, toto bolo november a od apríla sa v Poľsku diali že obrovské veci. Poľsko je veľká krajina, dôležitá krajina. V Poľsku v apríli 89, po 40 rokoch brutálneho komunizmu, dovolili prvé slobodné voľby do jednej komory parlamentu. Oni mali dve komory parlamentu, hornú a dolnú, a do hornej komory do Sejma. A do Sejmu dovolili voľby. V čase, keď u nás vládli títo ľudia, takéhoto typu, kravaťáci, tak v tom čase dovolili v Poľsku slobodné voľby do Sejmu a tam bolo 100 členov toho Sejmu a tie voľby boli naozaj slobodné. A kandidovali tam kandidáti Solidarity, to bolo také odborové politické hnutie. A 99 z tých 100 miest dostala Solidarita. A jedno dostal nezávislý kandidát, komunisti nedostali ani jedno miesto, nulu dostali v Poľsku. A to bolo v apríli. Ten Sejm nemá veľké právomoci, ale bol to signál jak svinia pre celú strednovýchodnú Európu. Naši komunisti boli roztrasení, čiže bolo zrejme nám, ktorí sme to sledovali, ale nesledovali sme to všetci. Sledovali sme to s rôznou mierou insightu. Dobre. A ja teda, poďme ďalej, poďme premostiť. Ja mám takú, podľa mňa veľmi dôležitú tému, že myslíte si, že doba, v ktorej Daniel teda držal mikrofón v novembri 89 a teraz drží mikrofón a my to tu žijeme, myslíte si, že je iná? Alebo je podobná? Skúsme možno, že kto si myslí, že je iná, nech len zdvihne ruku. Dobre, a Daniel, možno v čom je iná, keď si zdvihol ruku? Ja už zdvihnem aj v tom, že je v niečom, no nie podobná, ale pre vás ten život není oveľa ľahší. V niektorých veciach je oveľa ľahšie a v niektorých veciach není ľahšie. A vedel by si to teda dopovedať, v čom je iná a v čom nie je ľahšie? V čom je iná? No tak iná je v tom, že my sme nemali slobody a tu sú slobody. A napriek všetkému, čo si myslíte a myslíme o tom, ktorému dávame tie kredové odkazy, a čokoľvek, čo si o nich myslíme, my sme neporovnateľne slobodnejšia spoločnosť, ako sme boli vtedy. Neporovnateľne. A od bežného života
jedna taká úplne, že elementárna sloboda od toho, že môžem cestovať, cez to, že môžem povedať, čo chcem, až po to, že s prepáčením hudbu môžem počúvať ako chcem. Ja som nemohol počúvať hudbu. Ja doteraz pokladám za jeden z najvyšších výdobytkov nových čas Spotify, lebo môžem počúvať, čo chcem. Ale my sme nemohli počúvať, čo sme chceli a ja som tým veľmi trpel. Čiže to je jedna rovina. Ale zároveň v mnohých veciach, a to možno môžeme o tom hovoriť ešte neskôr, ten váš život podľa mňa není oveľa ľahšie ako bol náš. V tomto je oveľa lepší, ale v niečom si myslím, že taký ťažký, že neviem, či by som to ja vydržal. Ale to je iná téma, neviem, či to je to téma pre nás, ale teda v týchto veciach je tá doba úplne iná. A je ešte úplne iná v tom, že dneska je tá zmena stále ešte možná. A dokonca aj v tom čase, keď sa Sovietsky zväz roztriasol vnútorne a dovolil, že sa to stalo, tak stále ešte nebolo isté, však viete, že chvíľku potom bol, dokonca v Sovietskom zväze ešte bol prevrat proti Gorbačovovi, aby to zvrátili naspäť. A v tom čase ešte tu boli všade aj sovietské vojská. Čiže tam bol veľké pokušenie už v tom čase zatrhnúť to, povedzme, kľudne rok potom, alebo 2 roky potom, to už sme mali slobodné voľby za sebou. A stále tam bolo vo vnútri sovietskeho vedenia, tak to, čo sa dneska pretavilo do tej novej podoby Putinovej, hej, kde sa to vlastne oni snažia obnoviť. No, tak by som povedal, že v tomto je tá doba úplne iná, že tá miera možnosti zmeny režimu, napríklad Ficovo to je piece of cake oproti tomu, jak to bolo vtedy. A teda ja by som sa stále spýtal, že v čom ty vnímaš, skôr ako možno pôjdeme aj na tie vízie demokracie, že v čom ty vnímaš, že je ťažšia, alebo je iná, že podľa teba, možno aj z tých skúseností, že predsa si prevzal zodpovednosť aj pár rokov dozadu, aj v tom svete vzdelávania, zobrať v Odorovej vláde službu ministra, ale že v čom je možno že v čom máme rešpekt pre touto generáciu? No, je to, že v čom je to iné, alebo ťažšie? Ťažšie. Lebo iné a ťažšie možno. No, mne sa zdá, že ťažšie je to asi v troch takých veciach, podľa mňa viacej vnímate, generáciu, teda všetci vnímame dneska, ale vy to vnímate v inom veku, také tie ohrozenia typu globálne oteplovanie alebo ekologické ohrozenia. My sme to vnímali veľmi, ale menej ako vy. A myslím, že v nás to nevyvolávalo úzkosť, u nás to bolo mobilizačné, myslím, že vo vás to čas môže vyvolávať úzkosť. Vy ste zažili COVID, ktorý sme nemali, a zažívate vojnu kúsok od nás, v inom veku ako my. Tak to je ako keby jedna vec. Druhá vec je, že tá stredná generácia, ktorá, keď bolo 89, tak ešte raz boli dve veľké skupiny, či v Prahe alebo v Bratislave, alebo či na Slovensku, Čechách. Bola táto študentská skupina, tá bola obrovská, a potom bola skupina 30-tníkov a 40-tníkov. A mne sa zdá, a tá skupina, ktorá na Slovensku vyformulovala verejnosť proti násiliu, v Čechách vyformulovala občianske fórum. Boli tam aj staršie, ale neskorí 30-tníci a 40-tníci to bola najsilnejšia skupina vtedy. Čo historicky je netypická vec, iba je to Žiarinka? Alebo nie, či to tiež sú, no tak dobre. Na chvíľku iba historickú beštiu vypustím von, potom ju stiahnem zase. A veľmi často v dejinách revolúcie robívali mladí ľudia, ktorí majú menej čo stratiť, ale súčasťou toho je, že v tej pyramíde tej spoločnosti bolo veľa mladých ľudí. A my v posledných 50 rokoch v západnom svete, do ktorého my patríme, sme už v inej štruktúre spoločnosti a typicky dneska takéto revolúcie vidíte skôr iba v Afrike alebo v niektorých častiach Ázie. Nevidíte taký ten silný mobilizačný moment mladých ľudí, lebo ten počet tých mladých ľudí je výrazne menší. A preto bola strašne dôležitá, že to bola kombinácia tých 20, nazvime to 20-tníkov a tých neskorších 30-tníkov, 40-tníkov. A mne sa zdá, že to, čo je pre vás dneska ťažšie, že tí 30-tníci a 40-tníci naši zmlandraveli, tak sa nechali učiť čítať, sledujú kariéry a hypotéky. A sú takí lerinkovia, od slova lery, teda lení veríte. A nemajú v sebe tak ten silný mobilizačný moment, ako mali títo. A myslím, že to je ako keby, to je ťažké. A plus máte ďaleko najväčšia vec, sú sociálne siete. A ten tlak tých sociálnych sietí sme nemali a ja si myslím, že ten boj s Instagramom sa nedá vyhrať, proste, najmä v tom mladšom veku a my sme tomuto vôbec neboli vystavení. A ja iba sekundárne si predstavujem, čo sa s vami všetkými deje, keď ste pod tlakom sociálnych sietí. No ako príklad som
keď som mal tú krátku službu vo vláde, tak som sa raz s prezidentkou Čaputovou sme boli spolu na obchodnej akadémii v Trnave, učená škola, na jednom stretnutí na konci školského roka. Super stretnutie, bolo tam 40 ľudí, 40 študentov, študentiek a štvrtákov z toho štvrtého ročníka a my sme sa išli rozprávať, že dezinformácia, práca s internetom a okamžite tá debata prešla do sociálnych sietí. Ale že okamžite. Tam sme sa v podstate o tých dezinformáciách nerozprávali. A musím povedať, že sme tam, to bol taký skoro až terapeutický rozhovor náš dvoch starších s tým všetkými ľuďmi. A podľa mňa ten tlak, ktorý vy zažívate, je taký, ktorý sme miňovali. A neznamená, že nemáte všetky tie dobré veci, ktoré sa stali, lebo tie sú fenomenálne. A tam je sloboda obrovská. Je to ešte jedna vec, poviem. Máte absolútnu slobodu slova, ale často nemáte nikoho, kto by vás počúval. A to, že je sloboda slova, bez toho, že mám uši, ktoré ma počúvajú, znamená, že tá sloboda slova nemáš takú hodnotu. Keď nemáš toho, kto ťa počuje, tak na čo? Akú cenu má vlastne tá sloboda slova? My sme nemali slobodu slova, ale sme sa strašne počúvali. Myslím, že v tomto je zase ten dnešný svet ťažší. Ďakujem. Ja teda s Janikou ešte sme sa rozprávali, že zvlášť s vami piatakmi ona tie hodiny aj viedla a pripravovala na tento vík, že verím, že medzi vami nejak tie otázky rastú a teda nebudete sa opýtať alebo zdvihnúť ruku, keď vám teda spontánne na ten náš rozhovor s Danielom niečo napadne a chcete sa opýtať alebo dopýtať, tak kľudne. Aby vieme vyvolávať, ale akože nemusíme na túto Áno, ty v rade, môžeme, akože mal odvahu, že sa to dopredu, hej, tak ja to môžem prehliadnúť. Ale keby teda nejaké otázky prišli, tak aj vám mám, tak spontánne dvíhajte ruky, my budeme reagovať. A už sa dvíhajú ruky. Tak, dajme. Ja budem veľmi. Ja by som sa chcel opýtať, ako dostať viacej ľudí na tie námestia napríklad, lebo najväčšie protesty za posledné možno 2 roky mali možno 60 000 ľudí, ale keď sa pozrieme na to, čo sa dialo v novembri 1989, tak to boli stovky a stovky tisíc ľudí a na akože poriadne zmeny je treba fakt veľa ľudí. Iné krajiny, tam sa to darí, v Srbsku bolo cez 1,5 milióna ľudí v Belgrade. Ako vieme na Slovensku zmobilizovať viac ľudí, aby sa dosiahla reálna zmena? Tak krátko odpovedať, že to nikto nevie. Ale dobre povedať, že dokonca je to tak, že to sú také, že sociologický index, ktorý hovorí, že potrebuješ dostať, neviem, teraz 1,5% práceschopného obyvateľstva do ulic. Keď dostaneš v jednom čase, tak sa dojde v najbližších voľbách vždy k absolútne veľkej zmene. A myslím, že to adresovanie je dvojaké, takže s kým sa vy rozprávate, hej, že vy ste tu teraz v Ilgimácii, no tak ste v nejakom type bubliny. Ako sa prepájate s inými bublinami? Tuto, s vedľajšou školou, alebo s nejakými soškami, alebo s nejakými, hej, že... To je jedna typ otázky. Druhá otázka, čo robíme s tou o generáciu staršími ľudí, to znamená tými 40-tými, povedzme s generáciou vašich rodičov. Hej? Že nielen či tam ideme my, ale či tam idú oni. A to pokušenie dneska spočíva v tom, že títo ľudia síce mohli robiť niečo iné, ale tých možností bolo oveľa menej. Ale aj či vy alebo vaši rodičia povedzme v pondelok 17. máte veľa aj dobrých možností, hej? Proste môžete ísť do fitka, môžete ísť do kina, alebo teda môžete scrollovať ten telefón, hej? Ale že sú tam aj dobré možnosti, ale tých možností je veľmi veľa. V tom čase tých možností bolo menej. Neznamenalo to, v tom ľudia sa hrozne báli v tom čase, hej? Toto znamenalo, že potrebovali prekonať strach. Myslím, že u nás to nie je strach, ale pohodlnosť. To sú tí Vladimkovia, hej? Tie lenivé zadky. Poď ešte, skoro mne tiež napadá, že si dvíhal ruku. Nie, prepáč. Nedvíhal ruku, ale kľudne je vnúť ten mikrofón. No? Môžem krúciť, nie som tak divá, ale naučím sa. Že mne napadá aj z tej otázky, že či teda dnes ja 18, 17
19-ročný biologimák môže niečo konkrétne urobiť, alebo len čakať na tých dospelých, nebodaj prekonať svoju lenivosť, je to čo? On sa to vracia k tomu, že môžem ísť na námestie, ale ešte raz, mám slobodu slova. Je niekto, kto ma počúva? Tam sa potom už niekto hlásil. Je niekto, kto ma počúva? A to je to isté, idem na to námestie, má to, vidím, kľudne poviem, že vidím tú hodnotu za tú investíciu, vidím návratnosť tej investície môjho času. A počúva ma niekto v tom meste, v tej krajine? A pravda je, že keď tam bude 50 000 ľudí, to má výrazne väčší efekt. A to zase vieme, že oni na to naozaj reagujú, ako keď tam bude 10 000 ľudí, tak to proste je. To, čo mi potom pomôže, aby to malo hodnotu samé o sebe. To znamená, že ja sám pre seba si potrebujem. Môžeme si kľudne až osobnej vízii. Akým som ja človekom a či súčasťou toho, že som nespokojný, či to prejavujem iba tým, že si to pomyslím, alebo že sa s tým v rámci môjho kruhu vplyvu snažím niečo spraviť. A môj kruh vplyvu je znamená, že sa rozprávame so svojimi rodičmi a so svojimi priateľmi. A niekedy si povieme, že dobre, tak ak teraz pôjdeme ako 3-krát do fitka, tak 4-krát to jedno fitko obětujeme. Tak budem stále k tej analógii. Že tomu spoločne nebude to robiť každý týždeň, ale raz za čas to potrebujem spraviť. OK. Ďakujem, Daniel. Kto tu? No, čo ti napadne? Ja som sa chcel vyjadriť iba k tej mobilizácii, čo tu mal niekto otázku, že pohľadom tých sociálnych sietí, že síce je to v nejakej forme plýtvanie časom, byť na tých sociálnych sieťach, ale podľa mňa treba prijať, že to každý používa. Čo znamená, že ak sa chceme dostať k najvyššej mobilizácii, tak to treba zdieľať hlavne na sociálnych sieťach. Čiže preto by som chcel požiadať každého jedného, ktorý má Instagramový účet, každý má nejakých sledovateľov, aj ľudí v rámci Bilgimu, aj mimo školy. Takýmto spôsobom sa dostávame aj k iným bublinám. A keď to každý zdieľa, tak to je, myslím si, že dnes najlepšia šanca, ako tam dostať čo najviac ľudí. Čiže buď niečo povedať na svojom Instagramovom príbehu, alebo prezdieľať pozvánku od metodky, alebo hocičo. OK, dobre, tak to bolo takéto povedanie. Dobrý deň, mňa by zaujímalo napríklad, že teda vy ste žili v tom režime 20-23 rokov, že ako ste hľadali nádej, nejakým spôsobom, že sa to niekedy zmení a že ste teda neodišli. A to viem, že sa odísť nedalo. To bola taká... Takto odísť sa nedalo, ale je dobrá otázka, lebo veľa ľudí odišlo do tzv. Internej migrácie. Hej, že, a to bolo veľa. A v 50. rokoch, maličko neviem, jak ste sa ďaleko už dostali dejepise. Hej, v 50. rokoch to bolo také, že v podstate nebol ani priestor kam uniknúť. Ale po ruskej okupácii, keď v 68. čo bolo, tak potom vznikol taký režim, že kým nebudete nahlas hovoriť, čo si myslíte, tak nám je to jedno, čo si myslíte. A to bola taká tichá dohoda, to bolo zaujímavé. Tým pádom doma si mohla hovoriť, čo si chcela. Mohla si počúvať hlas Ameriky, keď to nebolo rušené, niekedy bol, niekedy nebol, na konci už neboli mali prachy. Ale keď aj nebolo, mohla si počúvať, ale nesmela si otvoriť okno vtedy. Keď si otvorila okno, tak si tam mala štátnu bezpečnosť. Ale keď si to potichu počúvala, tak to, hej, na chate, na chalupe, celé Československo bolo posiaté chalupami, chatami, hej. A tam bola veľká sloboda na tej chate, ale nesmela si to s nikým iným prezdielať. A to bola typická vnútorná migrácia. To znamená, že ľudia sa utiahli do svojich vlastných ulít. Neviem, či sa toto trošičku nedeje dneska, hej? Že sa staráš ako... Preto je to prebublinovanie úplne kľúčové. Ako sa prebublinujete, a teda nielen s metodkou by som povedal, ale aj s takými deckami, s ktorými sa nestretávaš, vieš, ako keby som povedal, že sa určitými žartmi, že tak škaredo poviem teraz. Vieš, že ako keby, že nebyť iba s takými, ktorí sú like-minded. Nádej, takže, a ja dobre, že sa pýtaš, lebo ja myslím, že nádej je dneska veľká vec. Tak všade, kam pôjdeme hovoriť, že tak buďte nádej o sebe sami. To znamená, tvoja nádej
je ten chalan vedľa teba a tá baba vedľa teba. A možno, že tvoji rodičia tam sa rozprávate. Hej, že som nikdy nádej nehľadal iba medzi sebou. A potom môžeme sa znaky nádeje tu máme. Mimochodom, pozrieme sa na to, že to zlepšenie je možné. Vieš, my sme do istej miery do Slovenska taký príbeh takého trošku škaredého kačatka, ktoré furt iba čaká na tú labutiu fázu, ale nevieme, či príde ona. Lebo teraz prichádza film historický, dokonca 2 filmy o takom slávnom krásokorčuliarovi, ktorý sa volá Ondrej Neperla, možno ste to meno počuli, už Karievo sa volá Neperla. A Ondrej Neperla mal trénerku, ktorá sa volala Hilda Múdra. Strašne zaujímavý príbeh, Hilda Múdra. Hilda Múdra bola Rakúšanka, ktorá sa vydala za chlapa, ktorý sa volal Múdry. A niekto by povedal, že nebola úplne múdra, lebo sa z Rakúska presťahovala do komunistického Československa. Ale Hilda Múdra v tom čase povedala, že v roku 1948, keď to urobila, bolo Bratislava bohatšie a pokojnejšie mesto ako Viedeň. Vo Viedni bola chudoba, v Bratislave chudoba nebola. To je rok 1948, hej? Ideme do roku 1989, my sme všetci vycestovali do Rakúska, no tak to tak vôbec nebolo samozrejme, hej? Keby ten rozdiel bol obrovský. V roku 1989, a stále idem k tej nádeji, bolo Československo výrazne bohatšie ako Sovietsky zväz alebo Poľsko. Výrazne, to bol že obrovský rozdiel. Dokonca ja si pamätám, že som mal s kamarátmi debaty, ako sa moji československí priatelia z vrchu pozerali na Poliakov. Že to sú takých úbožiaci, chudáci, žebráci, mali by sme zavrieť hranice. To boli debaty v roku 90. Nemali by sme zemi púšťať. No a neviem, či cestujete niekedy do Poľska, ale z okolností napríklad Estonsko a Poľsko nás že významným spôsobom predbehli. Ale to znamená, že tá zmena je možná. Chodíte do Českej republiky, samozrejme, viete, že to, že sú tie postkomunistické krajiny, neznamená, že oni sú odsúdené zostať v tej väčšnej chudobe. My sme boli kedysi bohatší ako Rakúsko, boli sme kedysi bohatší ako Poľsko, dneska sa to otočilo, ale to není osud. My to máme vo svojich rukách. Čiže tá nádej je aj v tom, že vidíme ten benchmark, sa to hovorí v biznise, že ten benchmark vidíme, že okolo sú krajiny, ktoré fungujú lepšie. Toto je zase malý štát, počúvajte, celá krajina je predmestie Káhiry. Že to sa zmestí ako keby do predmestia jednoho väčšieho mesta. Také krajiny sa, niektoré zmeny a reformy sa to dajú urobiť rýchlejšie, ona ešte stále meká jak maslo. Takže dajú sa tie zmeny urobiť rýchlejšie ako inde. Čiže až tá šanca príde, tak sa zase u nás dajú veci vylepšovať významne lepším spôsobom a rýchlejším spôsobom, ako sa dali vylepšovať, ako sa v niektorých iných krajinách dajú vylepšovať. Takže minimálne v tomto to je taká racionalizačná nádej. Ale hlavná nádej, som povedal, je tvoja vedľa teba. Teda neviem, či on sa netvári, že je moc nádej plný, ale len sa mu treba dobre zahájiť do očí. A keď som aj teda počúval Lauru aj nádej a teda aj ty, aj ja sa stretávam so štvrtákmi tak na nejakom tom diskusie o životnom poslaní, o budúcnosti a tak ďalej. Pre mňa sú to zaujímavé chvíle a rozprávame sa, kde budete o 2 roky. A za posledné roky, teda až ak ste tu, počujeme sa navzájom, je veľmi, veľmi fascinujúce vnímať, že 99,5% našich študentov a týchto mladých ľudí teda neplánuje svoju budúcnosť spojiť so Slovenskom. V niečom samozrejme ma premkne taký strach 50-tníka osamelého tu, ale že čo by si možno poradil mne ako vedeniu školy, ktorú tu tvoríme spoločne, to je jedna vec, ktorá mi tak spontánne napadá, ale možno ako by si zareagoval na študentov a na túto situáciu, ktorú máme. Či za tým nie je aj taká už, aj za tou otázkou Lauri, že už nevidím nádej s tým Slovenskom, alebo s tým spojiť svoju budúcnosť so Slovenskom. No tak vo mne to vzbudzuje aj obavu, aj také jemné pohoršenie, že to môžem takto povedať. Lebo v skutočnosti my sme na tom lepšie, ako sa zdá niekedy. A to je jeden parameter. Druhý parameter je, že tie veci sa dajú zlepšiť, to znamená k tomuto. A tretí parameter, to kaše, tak kto to má zlepšovať, keď nie ty? Prepáč, idem po tebe, neviem, kto to je teda, ale je to Laura, ale Eiro, kúkom to, kto dostal v tejto krajine viac ako vy? Ja nepoznám takých ľudí, ktorí dostali viac ako vy. Nepoznám. Vy ste dostali najviac z tejto generácie.
A tým pádom, ako vy by ste to mali zmeniť. Vy by ste to mali zmeniť. Mimochodom, v tom čase nečakal nikto od mladých zamestnancov potravín alebo vo výrobnej firme nejakej, že oni sa postavia na čelo. Od študentov sa to čakalo, lebo sme dostali najviac z tej krajiny. Akokoľvek komplikovaná situácia bola, mali sme marxistické prednášky, blbosti, kraviny, dve tretiny, to, čo sme sa učili, nemali žiadny zmysel, ale aj tak sme to, od nás sa to očakávalo. Existuje nejaká zodpovednosť za krajinu, ktorú vždy majú tí, ktorí dostali najviac. Alebo za krajinu, za prostredie, v ktorom žijeme. No. Nenapadá to na tých právnikov. Čože? Nenapadajú tí právnici. V tom smysle. No povedz. Ja som tu hovoril, že právnici boli lazy, ale to asi myslíš, že oni boli takí predposratí. Áno, v niečom vtedy, to by sa to To vyjadrilo. je tak absurdné, lebo právnici sú... Aha, viem, čo možno povedať. No počkaj, no toto je hrozné. No to teraz si píšte. Ja robím... Teda, my sme školu zakladali pred 21 rokmi, 16 rokov robíme vždycky ten akože tu ako graduation ceremony. Hej, teda aj sa snáď uvidíme, ak prejdete maturitami. Niektorí piatáci majú, vyzerá, že sa stretneme s niektorými. Tak, s niektorými piatakmi sa stretneme na graduation ceremony. Dobre, a tam vždy počúvam, že kto čo ide študovať. A ja som úplne uchvátený tými medicínami a biológiami, super. A potom už posledné 3 roky sa s Peťom rozprával, že počúvaj, že koľko tam bolo právnikov? Nejakí boli, ale nebolo ich veľa. No tak minulom roku sa mi zdá, že 0. Alebo som nedával pozor, hej? Ale mimochodom, ak chceme meniť spoločnosť, tak by som tak ju viem, ja mu oveľa rýchlejšie zmením cez právnikov ako cez lekára. To nehovorím zlom teraz. Ale od dnešného premiéra po bývalú prezidentku, aby som fakt hovoril o nenasledovaniahodných a nasledovaniahodných vzoroch. To boli všetko právnici, že? A tak je to možno, že iná téma, ale že ak sa pýtam, že čo chcem urobiť, tak dialog, ktorý s Petrom vedieme, že prečo my tu nerobíme niečo preto, aby ste vy, ktorí vám záleží na veciach a máte najviac schopností z celej krajiny, než ich napravať. Ďakujem. Aj to sú také naše interné diskusie, do ktorých sme vás pozvali. Otázka. Ďakujem pekne. Tieto dni vyšiel taký sociologický prieskum, v ktorom sa pýtali respondentov na otázku, že či by teda ich život bol lepší, ak by v 89. komunistický režim nepadol. No, 33% odpovedalo, že bol by lepší. Pričom 41% odpovedalo, že by nebol. A potom tam ešte bola taká zaujímavá kategória, že 30% vlastne vôbec nevedel. Tak by som sa vás chcel spýtať, že čo je toto za fenomén a že či je to možno aj nejaký odkaz pre vás, ktorí ste tie revolúcie nejakým spôsobom figurovali v 89. Že o čom toto vlastne hovorí. A na záver možno ešte také poďakovanie za včerajšok. Keď sme teda študenti písali tie odkazy, tak napísali sme ich kriedami, ktoré nám vlastne dali naši učitelia, tak myslím si, že nič neodhaluje lepšie, že aká je podstatná sila našej školy. Neviem, či si chvíli ešte niečo ostalo, keď prečíta, neviem, ako to má pomoc z rozpadu. Mne sa zdá, že to je výpoveď nie o nás, ktorí sme robili zmenu, ale o nás, ktorí sme to krajinu potom riadili. A o mieste, vlastne tak klipne to dole, o mieste vzdelávacieho systému v tejto krajine. Keď som hovoril som o Poliakoch a o Estoncoch, ktorí nás prebili ekonomicky a je viacero ďalších krajín. Všetky tieto krajiny výrazne viacej investovali aj peniazy, ale aj pozornosti do vzdelávacieho systému. Lebo to, čo hovoríme, je do veľkej miery výsledok vzdelávacieho systému. A kvality učiteľov, ale tým pádom aj kvality, ako sa my staráme o učiteľov. A to sa začalo meniť v podstate až významnejšie za posledných 4-5 rokov. Teraz je tu pomerne veľká nádej na tú zmenu. Ja som teraz prišiel, včera sme boli 2 dni v Košiciach na nejakej účastnej konferencii, dokonca aj s tým ministrom našim, s ktorým ja stále spolupracujem trochu. Čiže teraz sa to mení, ale akože to sa neurobí rýchlo a to je žiaľ toho výsledok. No, dokonca širšie je to výsledok možno, že aké máme elity.
a je to do istej miery odraz nás, vieš, keď padol režim, ešte posledná veta, máme ešte 2 minúty, keď padol režim 90. roky, Československo, ktoré sa neskôr rozpadlo, zažívalo vlastne 2 typy 90. rokov. V Česku to boli roky nádeje, na Slovensku, keď prišla sloboda a padol ten policajný režim, tak sa ukázali niektoré veci, ktoré sa možno ani ukázať nemali. A naraz sa ukázala neuveriteľná sila všakých mafiánskych skupín. Takých 90. roky, najmä mimo Bratislavy, často ľudia zažívajú ako roky nie štátneho komunistického teroru, ale drobného mafiánskeho teroru všelijakých zoskupení nechutných ľudí, ale to bol odraz toho, aká tá krajina bola v skutočnosti. Len tí policajti tu zvonku držali pod kontrolou. Niečo ako keď ste počuli o Iraku, že keď padol Saddam Hussein, no tak to tam vypuklo, tam šialenstvo úplne, lebo tá krajina bola zvnútra úplne prežratá. Slovensko nebolo na tom veľmi dobré, ono sa mení, ono sa zlepšuje sa pomalšie, ako sme my potrebovali, ale, a toto je podľa mňa dôsledok toho, je ukážka toho je aj to, že až teraz sa začneme zaujímať o vzdelávanie. 36 rokov po zmene sa prvýkrát, 30 rokov povedzme, keď to tam že pár rokov dozadu, si tu prvýkrát kladie otázky, že či sa s tým vzdelávacím systémom dá niečo urobiť. A potom odpoveď na tých, ktorí z mojej generácie pindajú, ktorí skôr škôl si pomohlo založiť. Lebo preto by som zakladal gymnázium. Ďakujeme, Daniel, aj za tvoje osobné svedectvo, ale ja stále ešte pozerám, či nejaká otázka, ktorá by mala byť zodpovedaná, že naozaj neodídeš skôr a bol by si nešťastný, bola by si nešťastná, keby si od Daniela nedostal odpoveď. Dobre, tak druhá otázka, a asi čo to je posledná teda. A ako rozprávať sa s ľuďmi, ktorí si nevyberú tú možnosť, akože napríklad zostať tu a ďalej robiť niečo, akože posúvať sa bližšie k nejakej slovenskej demokracii, ale vyberú si tú možnosť ísť do zahraničia, ktorá je taká jednoduchšia. Ale ono není zlá vec študovať do zahraničia. Chápete, čo som povedal? To je... Zostať. No. No tak, aby ste neboli ako že ja môžem byť Larry, prepáčte, to slovo Larry je moja obľúbená metafora, ktorú používam všelikde. Ja môžem byť ten Larry nielen keď mám 30 alebo 40, ja môžem aj keď mám 20, lebo v niečom je ten život veľmi pohodlnejší. Neznamená, že každý, kto zostane vonku, sa stará iba o seba. Ale ak zostane vonku iba preto, že sa stará o seba, to je, potom ešte druhá možnosť, že to v úvodzovkách to najväčšie riziko nie je to, že tam tá vysoká škola je lepšia ako naša, ono sa aj tie slovenské už trošku zlepšujú. Ale to, že keď si tam, tak tam si nájdeš prvé silnejšie lásky, vytvoríš si prvé silnejšie sociálne vzťahy. A alternatíva voči tomu je zažiť to tu. To je ako keby, nejdeš iba po racionálnom argumente, nejdeš ako emočnom argumente. Lebo to nie je čisto racionálny argument je argument zodpovednosti, ktorý môžeš dávať svojim príkladom, nemusíte sa o to moralizovať. Proste ja robím, je ešte jeden racionálny argument, som sa to povedať. Keď sa vrátiš, môžeš tu mať oveľa väčší impact ako zahraničí, to zase je pravda. Ja robím napríklad s ministerstvom školstva stále ešte, a ešte sa staráme o takých úradníkov na niektorých Národnej banke Slovenska, na Vyššom kultúrnom úrade, protimonopolnom úrade, je to pár inštitúcií, ktoré ešte fungujú v tejto krajine. A tam sú neuveriteľné šikovní mladí ľudia, polka z nich prišla zo zahraničia. A v úvodzovkách kariéra a vplyv, ktorý môžu mať na spoločnosť tu, by v Anglicku by o ňom bojovali ďalších 15 rokov, aký už majú dneska na Slovensku. A toto je dokonca kombinácia toho racionálneho emočného argumentu. Ten sa dá použiť, lebo tá spoločnosť ešte stále je taká, že prístupná a viete tu byť, my každý chceme byť užitočný. Vy ste chvíli tak presne nebaví to veľké auto. Tu môžeš byť viacej užitočný ako v inej krajine. Neznamená, že tam nemôžeš, ale tu môžeš byť viac užitočný. Tá sebahodnota sa hovodzuje od užitočnosti nie od veľkosti motora. Ďakujem. Myslím si, že dalo by sa oveľa viac o tom aj rozprávať, diskutovať. Ja skôr vás chcem naozaj pozvať v týchto dňoch
rozmýšľam tými vecami, reagovať aj na sociálnych sieťach, ale aj na tie ponuky, ktoré prídu, prijať ich a využiť ten priestor, ktorý sme vám vytvorili a sme si vytvorili. A Daniel, ja tebe chcem osobne poďakovať nielen za túto diskusiu a za slova, ja ti chcem poďakovať za to, že si inšpiráciou pre mňa osobne, že si ma zavolal do školy, ktorú si spolu zakladal, ale že si tu ostal, že tá nádej z teba, z tvojich skutkov, z tvojho života ide ďalej, a že si pre nás inšpiráciou a teda ďakujem ti, že si našiel náš čas. Darček určite dáme na nádežný, že máš kľúč aj tejto školy, od nás, veľká vďaka na ňo. Teraz sa využijem tvoje dojaky, aby si to vzal lekárstvo. Úplne na záver. Ja vás poprosím minútku, odstojíte. Ja si myslím, že je to taká vzácna chvíľa a možno také legacy pre odkaz pre kolegov, pre študentov. Ja som si robil srandu z nich. Ja viem, že ja aj si robím, ale že nie, že teraz vážne, že odkaz, ktorý by si možno jednou vetou kolegom, aj nám kolegom, ktorí sme to staršia generácia a študentom. No, to, čo som povedal Laure, že buďte sami sebe nádejou, to je najväčšia vec, a akože nestarajte iskru v oku. Niekedy pozerám aj do očí človeka, ktorý je mladý, ale pozerám a vidím vyhasnutú pahrebu. Ale tak tú pahrebu treba rozdúchať. Hej? Pretože keď vy budete nádejou pre tých druhých, tak budete nádejou sami sebe navzájom. Ďakujem. Ďakujeme. Poprosím vás, običky odložiť. Majú vám ešte pekný deň. Užite si